Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Nemotorná kružnica. Cíť vzdialenosť, cíť kružnicu. Ciele na ich 5 nemotorných vojakov. Vojaci by mali mať cit pre vzdialenosť na bojovom poli. Použijeme test vzdialenosti na nájdenie nemotorných vojakov. Vojaci by mali chodiť celý čas po kružnici, udržujú tak rovnakú vzdialenosť ku hrdinovi. Povedz meno vojaka, ktorý vybočí z kružnice. Polomer tej kružnice by mal byť 20. Na riadku 8 sa začína definícia funkcie, ktorou zistíme, či sa daná jednotka nachádza na kružnici s daným polomerom. Vzdialenosťou bude vzdialenosť medzi hrdinom a danou jednotkou, v našom prípade daným vojakom. Nepresnosť bude mať hodnotu 2. Takže minimálna vzdialenosť bude polomer minus tá možná odchýlka. Náš polomer je 20, 20 minus 2 je 18. A maximálna vzdialenosť bude 20 plus 2, 22. Takže ak vzdialenosť medzi hrdinkou a vojakom bude medzi 18 a 22, tak to berieme ako, že je to v poriadku, že vojak pochoduje tak, ako má. No a tu vrátime hodnotu buď true alebo false. True vrátime vtedy, ak tá vzdialenosť bude menšia ako táto maximálna vzdialenosť, čiže ako 22, a súčasne bude väčšia alebo rovná ako minimálna vzdialenosť, čiže ako 18. V cykle while true si nájdeme všetkých vojakov podľa typu vojak a ideme prechádzať tým polom vojakov. Pre každého vojaka zavoláme tú funkciu, ktorá nám vráti buď true alebo false. Takže si môžeme vytvoriť premennú je, do ktorej uložíme výsledok volania funkcie na kružnici. A budeme tú funkciu volať s dvomi argumentami. Vojak a polomer. Ten polomer máme uložený v tejto premennej. A ak nám táto funkcia nevráti pravdu, takže if not je, tak potom povieme meno toho vojaka, ktorý vybočil z radu. Takže vojak a jeho ID. Zatiaľ pochodujú všetci vojaci tak, ako majú. Prvú vojačku sme poslali preč. Aj Jessica išla preč. Samé dievčatá. Prvý chlapec. Vypadnite, hlúpi vidiečania.